Čaute ľudia u nového videa. Dneska to bude video z, z Robloxu a aj s týmto tu pašakom, Kamilom. Už pár videí na YouTube sme urobili. To bolo tiež z tejto hry, no my sme tak trochu začali od začiatku. Že si užívate prázdniny, legit, máte vysvečku, ste si tak peniažky utracate a tak ďalej. Dajte mi prosím odber, ak vám to pomôže. A môžem sa pustiť do skladania nášho počítaču. Mám tam dva, hral som to vo screen s kamerou, lebo sme to skúšali znova. A ideme tu kúpiť ramky. Bude to trochu drahšie. Nie. Viete čo bude kúpiť? Ja budem povedať, $80, čo to je? $100, ja... Prosím, ramky, neviem, či som kúpil ramky, nejaké mám. Dobre, máme stačiť. Kamile? Joha, tak nás niečo robí, nepovedme čo, prosím. Potrebuje to chláďací systém. Ideme rovnou. A dáme dopisy. Fú, ja by som ešte spal. Pôdnu som ma svrbí, kade tady ma svrbí pre Boha. Ja neviem, čo je Kamilovi, prečo je on netýky. Tak, dobrá, máme vec to vnútr. Zalagovali sme to, dobre? Vlastne idem na to však kúknúť do menedžeru. Kamile, haló. Brah. Haló, Kamili. Dobre. Späť do Robloxu. To je ten najlepší. $119 za 15 sekúnd. Jo, čo som sa nejspal, čo? Máme abonentný inventár, takže môžeme zakúpiť toho viac. A dopisy... Ja počkaj, nemáme žiadne súčiastky. Čuj. Dobre, takže chceš preč. Dobre, my všetko. Takže ono tu nič teraz nebude. Ja neviem, čo ja budem robiť, lebo musíme čakať na to, aby som mi našli tu nejaké peňažky, lebo má iba 1 000 a to fakt nestačí na ten počítač, ktorý chcem postaviť, lebo to bude nadúpaný počítač, hej? Kedy mi prvý Robuxy 28, 6, to mi prvý Robuxy, ja ťa kúpim! Zabudnem? Čo? Dobrá hudba mi ide, a neviem, či to je copyright. A zase mi YouTube copyright vydáva, takže či...
Počkaj, ešte na blesku. Dobre. Neviem, čo mi je, že tak furt zývam. Lebo furt iba zývam. Neviem, čo mi môže byť. Ty si? To bude stačiť. To musíme čakať. Akože to môže byť. Ja to ďakujem. A čo som kúpil knižku? Aj vy vidíte, aký som ja idiot. Neviem, čo mám robiť. Tak na čo ja kúpujem 3 rámky? Wow. Ja tu s tým myškou veľmi hýbem s tým závisom. To asi bude dobré. Bast. Prečo sa tam vypavilo? Nemôžem. Som tvoril. Tak máme jedno mesto zdarma. No a toto také krátke video, lebo som tu niečo chcela vyskúšať ten hlas, lebo včera som hral Minecraft, no a samozrejme, ale čo, hlas mi vôbec nenahralo. No akože nahral, ale vôbec ma to nebolo počuť. Takže ja sa tu s vami lúčim a zatiaľ čau.